Dobrý deň, priatelia. Pekne vás vítam na tomto dnešnom prvom webinári spoločnosti Skyward Community. No, vidíte, aktuálna situácia nám nedovoluje osobne sa stretnúť a porozprávať sa o tomto našom nádhernom projekte. Aspoň vidíte, že my môžeme pracovať, zarábať nezávisle od toho, čo sa deje tam vonku za dverami. Predtým, ako začnem predstavovať náš projekt a jeho výhody a čo je vlastne cieľom nášho projektu, napíšte mi prosím vás do chatu, či ma počuť, či ma vidieť, či je všetko v poriadku, aby som nerozprával zbytočne sám pre seba. Pevne verím, že bude všetko OK. Čakám na vaše odpovede. Áno, OK, počuť, vidieť, Jožko, Tatiana, Pavel, všetko super. Dobre, tak no, vidíte, v akom stave sa nachádzame momentálne. No, momentálne táto situácia vyhnala veľa ľudí z ich komfortnej zóny. Veľa ľudí muselo zostať doma v karanténe, napríklad aj ja. Ja som sa 5 týždňov pred 8 dňami vrátil z Vietnamu. A som tu na nútenej karanténe v takej našej haciende, ktorú som si vybudoval. Je tu síce barový pult, je tu sauna, je tu všetko potrebné k životu. Ja som tu nie preto, že sa bojím. Ja viem, že ja som v poriadku, ale je potrebné dodržiavať tie nariadenia a príkazy, ktoré naša vláda vydala. A ja sa toho držím. 2 týždne, ešte 7 dní, ešte 6 dní budem tu uzavretý a potom sa vrátim zdieľať celý tento priestor nášho domu s mojou rodinou. Viete, veľa ľudí stratilo momentálne prácu. Veľa ľudí sedí doma. Nakoľko veľa prevádzok sa zatvorilo, veľa závodov, automobilky zatvorili. Tisíce ľudí sedia doma, pozerajú tie rozostrašné správy v televízii, na Facebooku, na rôznych elektronických médiách. Obávajú sa o svoje zdravie, o svoju rodinu, ako ju uživiť, rozmýšľajú, čo bude potom. No, chcem vám povedať, nebojte sa. Strach momentálne nie je na mieste. Strach znižuje našu imunitu. Namiesto strachu sa radšej pripravte na stretnutie s týmto koronavírusom, nakoľko nie všade okolo nás. Vyjdete von na nákupy, čo vy viete, koho tam stretnete. Čiže pracujte na zvyšovaní a upevnení svojho imunitného systému. Choďte na prechádzky. Teda, keď ste doma, tak do záhrady, okolo domu, na dvor. Ak máte možnosť do lesa, zacvičte si. Urobte si dýchové cvičenia, to vám zvýši príjem kyslíka do vášho organizmu. Jedzte zdravé potraviny a nezabúdajte na tuky. Tuky sú v tejto dobe veľmi dôležité na zvýšenie imunitného systému. A toto budete robiť a nebudete mať v hlavách tie myšlienky, že ja, Bože môj, áno, koronavírus. No je tu, treba sa s ním popasovať. Ale pokiaľ vy si pripravíte svoju imunitu, aby sa vaša imunita zvýšila, tak si ten vírus netrúfne na vás. O tom som 100% presvedčený. A ak si aj trúfne, tak potom vaša imunita si s tým poradí. Ako som hovoril, ja som bol vo Vietname, som v karanténe, lebo musím, ale viem, že som v poriadku. Viem, že robím pre svoju imunitu maximum. Čiže takisto, ako je potrebné sa pripraviť na stretnutie s týmto vírusom, je potrebné sa pripraviť aj na stretnutie s tými možnosťami, s tými výzvami, ktoré nám budú ponúknuté po epidémii. Nič nebude ako predtým. Na to sa pripravte.
Keď možno niektorí z vás si myslia, že ja však 2-3 týždne vydržím doma, však to je ako dovolenka. No pozor, aby to neboli 2 mesiace. Aby to nebol pol rok, alebo rok. Čiže záleží iba na vás, ako využijete príležitosť, ktorú vám dnes predstavím. Je to príležitosť, ktorou si dokážete zachovať hodnotu vášho kapitálu. Je to príležitosť, ktorá postupom času zmení dopravné návyky celého ľudstva. Je to príležitosť, ktorou si môžete zvýšiť svoj príjem bez potreby väčšieho kapitálu. Poďme na to. Aj tu, na tomto prvom slajde, je napísané, že budúcnosť začína teraz. Vaša budúcnosť tiež môže začať dnešným dňom. Záleží od vás, aký prístup si zvolíte. Spoločnosť, ja by som vám rád predstavil spoločnosť Skyward Community a ponúkol vám spoluprácu na unikátnom svetovom projekte, ktorú my budujeme ako spolupracovníci tejto spoločnosti. Skyward Community je zmluvným partnerom holdingu spoločnosti Skyway a zabezpečuje zdroje na výstavbu a na implementáciu novej, inovatívnej dopravnej siete, technológie. Firmy v našom holdingu Skyway sa zaoberajú vývojom, výrobou, certifikáciou a výstavbou inovatívnej strunovej dopravnej technológie pre 21. storočie. Je jeho súčasťou. O akú technológiu sa jedná? No, rád by som predtým pohovoril o tých problémoch, ktoré sa týkajú nás všetkých a ľudstvo si s týmito problémami nevie radiť. Dovoľte, aby som sa vám predtým predstavil. Moje meno je František Solár. Ukončil som Slovenskú technickú univerzitu v roku 1994 ako inžinier. Od decembra 2015 som investorom spoločnosti Skyway. Od decembra 2017 som riadnym členom vedenia spoločnosti Skyward Community. Viete, napriek tomu, čo sa pred niekoľkými dňami udialo s našimi umelcami, že žiadajú príspevok od našej vlády, lebo chudáci nevedia, z čoho vyžiť. Ja si umelcov vážim, lebo umelci za každým predikujú tú budúcnosť. Oni kreslia, oni malujú, oni natáčajú filmy o budúcnosti a tak ďalej. A tento obrázok som si vybral, to je obrázok z prelomu storočí, v Rusku cukríky začali baliť do takýchto obalov a na týchto obaloch boli nakreslené takéto dopravné systémy na druhej úrovni, nad zemou. Na prelome storočí, 1900 a tak ďalej, ešte v cárskom Rusku. Čiže vidíte, že tu sú nakreslené už nejaké kolajnice alebo proste nejaké trasy nad zemou, tu ich môžete vidieť, a s nejakou takou stanicou, a tuto je nejaké nástupné centrum. Na tomto druhom obrázku vidíte, že ako ľudia utekajú, to je nejaká nehoda dvoch automobilov. Vidíte, že to sú naozaj automobily z prelomu storočí. A tuto ten umelec ukazuje, že aké problémy vyvoláva takáto situácia pri nehode. Na hore tu vidíte, že bez problémov tieto nejaké dopravné systémy hore prevádzkujú. No, ako to vyzerá dnes? Toho sme svedkami každý deň. Toto sú reálne obrázky zo Spojených štátov, reálne obrázky z Ázie. Ja som svedkom týchto obrázkov, lebo pochodil som Uruguay, pochodil som rôzne krajiny Ázie, pochodil som rôzne krajiny Afriky.
Viem, aká je tam dopravná situácia. Viem, aké sú tam katastrofické podmienky pre ľudí v mestách. No, otázka je, kam ďalej s tým? To je obrázok z prístavu, kde prichádzajú, kde sa dovážajú kontajnery. Som videl podobný obrázok v Montevideu v Uruguayi, kde z kontajnerov sú postavené také vysoké, proste tak vysoko sú tie kontajnery postavené, 5-6 poschodové činžiaky. Čakajú na transport do vnútrozemia, do Bolívie, do vnútorných štátov Južnej Ameriky. Každý jeden kontajner, to znamená jeden kamión. Čiže naozaj tých problémov aj prístavoch je veľmi veľa. No aké sú tie hlavné problémy v doprave? Preťaženie dopravných ciest, nedostatočná bezpečnosť, znečisťovanie životného prostredia, no a vysoká energetická spotreba. Vidíte teraz, aká je situácia s ropou. No čo s tým? Ja som bol svedkom týchto obrázkov pri katastrofách, viete, postaví sa most cez rieku, príde prívalová vlna a už je po moste. Na Sibíri a v iných častiach sveta, kde napadne sneh, už je problém s dopravou. Áno, v arabských krajinách sa budujú nádherné cesty. Ja som niekoľkokrát bol v Dubaji, v Šarži, pochodil som v Bahrajne, pochodil som Katari, pochodil som niektoré štáty. No sú tam pekné cesty, len stačí, keď bude jedna, príde prvá púštna búrka a už je problém. Nehovorím o tom, že táto situácia nepôsobí len na nás negatívne, na ľudí, ale aj na živočíchy, na zvieratá, na celú našu planétu. Čo s tým? Ako ďalej pokračovať? Tony a tony znečisťujúcich látok idú každý deň do ovzdušia. Ak si myslíme, že riešením sú elektromobily, no na tú elektrinu tiež je potrebné niečo urobiť. Tú elektrinu je potrebné vyrobiť. A opäť sa tá elektrina ale musí vyrobiť v elektrárniach, ktoré sú vykurované, poháňané uhlím, plynom, atómové elektrárne. Čiže ten zdroj elektriny je opäť odniekadiaľ nutné získať. Ja som čítal štúdiu, keby na Slovensku sa nahradili momentálne všetky autá na diesel elektromobilmi, tak je potrebné ešte sú potrebné dva Muchovce. Čiže toto asi riešením nie je. Možno nejaký prechodný, ale nie konečný. Ľudia od nepamäti, ľudstvo od nepamäti skúša nové dopravné systémy. Áno, skúša sa aj vyniesť dopravné systémy na druhú úroveň. Lenže za akú cenu? Ktorá krajina si môže dovoliť vybudovať celú dopravnú sieť s magneticky levitujúcimi systémami? Kde jeden kilometr stojí okolo minimálne 70 miliónov dolárov. Áno, nejaké jednotlivé trasy ako v Šanghaji, do centra mesta sa vybudovalo. Táto jediná trasa funguje. Áno, skúšalo sa aj na prelome storočí. Proste v Nemecku vybudovali dopravný systém na druhej úrovni. Vidíte, ako to vyzerá momentálne. Je už neprevádzky schopné. Áno, sú rôzne kombinované systémy na druhej úrovni. Pozrite, koľko betónu, koľko železa, koľko ocele je potrebné, ako to vyzerá. Áno, máme rôzne systémy aj v horských oblastiach. Tí, ktorí ste boli vo Vysokých Tatrách, ste sa viezli so zubačkou, že v Smokovci. No ale zubačku nemôžeme všade vybudovať, kde máme kopce. Samozrejme, budujú sa aj tieto dopravné systémy kabinkové. No lenže opäť to nie je celkové riešenie. Aby som vás chcel zoznámiť s globálnym dopravným projektom novej generácie pre 21. storočie. Toto je naša technológia, kde my môžeme ekologicky, bezpečne, veľmi rýchlo túto technológiu postaviť hocikde vo svete. Môžeme ju kombinovať.
Na jednej estakáde môžu byť 4 druhy dopravných systémov. Môže tam byť nákladný dopravný systém, vysokorýchlostný, medzimestský, mestský a tak ďalej, turistický. Na jednej koľajovej estakáde. Toto sú reálne obrázky z nášho ekotechnoparku, ja o ňom ešte budem hovoriť, kde už tieto dopravné systémy sú ocertifikované, pripravené na implementáciu. A už tento rok s niektorými projektami, s konkrétnymi projektami začneme. Porovnajte, toto je síce fotomontáž, ale porovnajte zdroje potrebné na vybudovanie dopravy z jedného brehu, napríklad Dunaja na druhý breh s našim dopravným systémom. A v porovnaní so zdrojmi, ktoré sú potrebné na vybudovanie mostu. A už nehovorím, že my dokážeme prepraviť za hodinu minimálne 20 000 klientov, 20 000 cestujúcich z jedného brehu na druhý. A koľko takýchto premostení by sme mohli urobiť len v Bratislave? Za lacné peniaze. Máme systémy unibusov, ktoré sú pre 7 osôb, pre 14 osôb, pre 28 osôb, pre 70 osôb, pre 100 osôb, pre 120 osôb. Všetko je hotové. Máme vysokorýchlostný dopravný systém. Toto je reálny obrázok z nášho ekotechnoparku. Uniliot dosahuje rýchlosť do 500 km za hodinu. Budúci rok ho začneme reálne budovať v Spojených arabských emirátoch, v Abu Dhabi. Už máme pridelený pozemok na vybudovanie 30-kilometrovej trate. Máme riešenie pre nákladnú dopravu, pre sypké materiály, pre kvapalné materiály, pre kontajnery, pre rôzne druhy. Máme riešenie pre horskú prepravu. Napríklad lyžiárov na svah, našimi univindami. Tu vidíte našu stanicu, ktorá je vybudovaná v ekotechnoparku poblíž Minska. To znamená, že technológia je hotová na implementáciu. Tu vidíte kombináciu dvoch systémov. Vysokorýchlostný systém, to 500 km za hodinu. Mestský dopravný systém ako autobus, rýchlosť do 150 km za hodinu. Naša stanica v ekotechnoparku. Kombinácia nákladnej dopravy, preprava morských kontajnerov a mestský dopravný systém. Riešenie pre prístavy. Tento systém je komplexný, čiže rieši potreby aj dopravy osobnej, rieši potreby aj dopravy nákladnej, rieši dopravy potreby medzimestskej dopravy, diaľkovej dopravy, medzikontinentálnej dopravy, čiže to komplexný systém. Poďme sa pozrieť na to, ako tento systém pracuje ohľadne spotreby zdrojov. Ja som vám tu vybral dva príklady. Náš Unibike, ktorý je pre 14 osôb, ide rýchlosťou 100 km za hodinu na vzdialenosť 100 km. Je tam 14 ľudí vnútri, ľudia sa prepravujú. Aká je spotreba? Ja som tu robil prepočet z elektrickej energie, lebo pohon našich systémov môže byť elektrika, môže byť rôzne druhy energií. Benzín, nafta, petrolej, alkohol, všetko možné. Teraz sa pozrieme pre tých 14 osôb, tá spotreba na 100 km. Pri 100 km rýchlosti je 0,12 kg napríklad benzínu na jednu osobu. Vynásobte si to 14, je to 1,68 litra na 100 km pre 14 ľudí. Toto je cesta, ako znižovať spotrebu zdrojov. Ďalší príklad. Náš Uniliot, kde je koeficient odporu vzduchu. Predstavte si, že spotreba veľmi závisí od odporu, ktorý má proste vzduch voči nejakému telesu. Náš koeficient odporu CX je 0,065. To je v nejakých jednotkách.
Koeficient odporu vzduchu pre najmodernejšie, najšportovo vybudované Lombardini je 0,6. 10-násobne vyšší pre toto Lombardini. Pri rýchlosti 500 km za hodinu na vzdialenosť 100 km tá spotreba je 0,93 kg napríklad toho benzínu na jednu osobu. Keď si to vynásobíte, to je nejakých, ja neviem, keď to vynásobíte šiestimi, tak dostanete nejakých 6 litrov. 6 litrov na 100 km pre šiestich ľudí. Nehovoriac o tom, že všetky naše systémy sú autonómne. To sú ako dopravné androidy. Plne funkčne, automaticky ovládané. Poďme sa pozrieť na iné čísla. Porovnanie investičných nákladov, prevádzkových, spotreba, prepravná kapacita, pôsobenie na životné prostredie alebo nehodovosť, porovnaní Skyway dopravného systému s vlakom, s automobilovou dopravou, s monorelom, lietadlová, letecká doprava, metro, maglev systém, železničná doprava, lodná doprava a lanovky. No poďme sa pozrieť na investičné náklady, napríklad na vybudovanie 1 km. Sami vidíte, že investičné náklady sú najmenšie pri našich dopravných systémoch. Prevádzkové náklady, ktoré sú veľmi dôležité z hľadiska investícií, sú opäť najnižšie. Energetická spotreba. Priemerne 6 razy nižšia ako energetická spotreba nutná pre iné komerčné dopravné systémy, železničná doprava, nákladná doprava. Kapacita prepravná. 50 000 klientov sme schopní prepraviť za hodinu. Moskovské metro, ktoré je jedno z najväčších vo svete, dokáže dopraviť 40 000 klientov za hodinu. Environmentálna záťaž, nečistenie environmentálu životného prostredia. O toto nám vlastne ide. Aby to znečisťovanie bolo čo najmenšie, aby sme dostali tú prírodu tam, kde bola pred stovkami rokov a tisíckami rokov. Životu schopnosti. Nehotovosť. Skoro na nulovej úrovni. Takže toto je dopravný systém, ktorý je navrhovaný pre 21. storočia. Môžete byť súčasťou tohto dopravného systému. Vráťme sa k tým problémom, o ktorých sme hovorili na začiatku. Preťaženie dopravných ciest tým, že tento dopravný systém budujeme na druhej úrovni nad zemou, nezavadzia nám, chodcom, nezavadzia iným veciam. Preťaženie dopravných ciest sme vyriešili. Bezpečnosť sme vyriešili. Ja som hovoril, že tieto systémy sú úplne androidy. Dopravné androidy. Samopoháňané. Nezávislí jeden na druhom. Komunikujú medzi sebou. Keď sa niečo stane s nejakou našou kabínkou, tak tá druhá kabínka príde na pomoc, odtiahne ju do najbližšej stanice. V tohto procesu sme boli svedkami vlani, keď sme sa zúčastnili ekofestivalu v našom inovatívnom na tom ekotechnocentre. Znečisťovanie životného prostredia vyriešené, zastavené alebo znížené na minimum. Koľko, ako som hovoril, pohon elektrickou energiou je čistý, to je čistá energia. Energetická spotreba znížená mnohonásobne. A to sú prednosti, ktoré nemá žiadny dopravný systém. Ukážte mi jeden dopravný systém na svete, ktorý dokáže riešiť tieto problémy. Ani jeden. Že preto hovorím, že vy môžete byť súčasťou tohto nádherného projektu, ktorý zachráni našu planétu. Aby sme ju nechali čistejšiu pre naše deti, pre našich vnúkov, mozgom.
Celého tohto projektu je pán Anatolij Eduardovič Junický, ktorý od roku 1978 pracuje na týchto technológiách. Nie je tak, že firma sa objavila pred rokom. Ale to je niekoľko desiatok ročná systematická práca na vývoji, na testovaní, na certifikácii a tak ďalej tohto dopravného systému. My sme sa zúčastnili viacerých svetových výstav. Napríklad v Berlíne, prvýkrát v 2016, kde sme predstavili náš Unibike, Unibus. Potom v roku 2018, dva roky na to, kde sme predstavili náš Unilio, vysokorýchlostný dopravný systém. Tento rok sa tiež chystáme na výstavu Inotrans do Berlína. Bude v septembri, myslím, 25. Príďte sa tam pozrieť na našu technológiu. Samozrejme máme, ako som hovoril, zabezpečené certifikáty na našu dopravnú technológiu. Čiže tento rok vychádzame s touto technológiou na svetový trh. Práve to najlepšie obdobie, keď sa môžete zapojiť do tohto systému. Máme vybudované vlastné kancelárske priestory, konštrukčné štúdia pre konštruktérov. Momentálne pre spoločnosť, ktorá sídlo má v Minsku, v Bielorusku, pracuje viac ako 1000 vysokokvalifikovaných odborníkov, konštruktérov, dizajnérov, rôznych špecialistov, IT špecialistov a tak ďalej, ktorí používajú najmodernejšie spôsoby dizajnovania, obrábania súčiastok. Všetko sa robí v našej spoločnosti. V tomto výrobnom závode máme vybudované niekoľko výrobných hál, kde spoločnosť je pripravená na rolling stock, je pripravená na výrobu a uspokojenie prvých zákazníkov. Poviem vám, že na tento rok niekoľko projektov, reálnych projektov, už bude spustený. Máme vybudovaný náš ekotechnopark v Marinej Gorke, v blízkosti Minska. Je tam 6 dopravných systémov, ktoré sú certifikované. Príďte sa pozrieť tento rok v auguste. Čakáme vás. Momentálne budujeme naše centrum v Šarži, v Spojených arabských emirátoch. Budujeme prvý ekodom z dreva v Spojených arabských emirátoch, nakoľko v arabských emirátoch zákonom je zakázané stavať domy z dreva. Za prvé tam žiadny strom nenájdete, za druhé z bezpečnostných dôvodov. Ale šejk Dubaja, pán Maktum, osobným povolením povolil pánovi Junickému vybudovať prvý ekodom v Spojených arabských emirátoch a tak to bude vyzerať. Už je z dvoch tretín dokončený. Dokončili sme prvú časť výstavby nášho dopravného centra v Šarži. 400 metrov skúšobnej trasy už testujeme od októbra minulého roku. Teraz sa stavia druhá etapa, 2,5 kilometra trate do americkej univerzity, kde študuje viac ako 50 tisíc študentov a bude využitá na prepravu týchto študentov na univerzitu. Kombinovaná aj s nákladnou dopravou. To sú reálne obrázky, reálne fotografie z našej technológie práve z tohto centra v Šarži. Tento rok ideme budovať 15-kilometrový projekt v centre Dubaja s 21 stanicami. Tých 2,5 kilometra, ktoré som hovoril, čo sa teraz buduje do tej americkej univerzity, tak bude dokončený do Expa 2020. Expo začína v októbri, bude trvať pol roka, myslím do apríla do roku 2021. Pozývame vás, príďte sa pozrieť. Čiže naozaj táto firma napreduje a ja len opakujem, buďte jej súčasťou. Opakujme si výhody našej technológie. Tento transport je inovatívny, budovaný na druhej úrovni nad zemou,
má vysokú rýchlosť, je bezpečný, účinný, ľahko integrovateľný, to znamená, my nepotrebujeme rozbúrať proste cesty, napríklad v Bratislave. Ja si ho celkom viem predstaviť cez most SMP nad mostom pekne, tam, kde sú tie neóny v strede. A je priateľský k životnému prostrediu. O čo by nám každému malo ísť? Znížiť emisie. Nachádzame sa v 14. etape rozvoja implementácie z 15 etap. Čiže sme v predposlednej etape ako startupová spoločnosť, tesne pred uvedením technológie na svetový trh. Ale pozrite si históriu spoločnosti. Tak, ako som hovoril, táto spoločnosť nevznikla pred rokom, pred dvomi rokmi. Od roku 1978 sa pracovalo na rozvoji technológií. 40 rokov. 40 rokov. Od roku 2015 už sa cieľene skupina inžinierov pracuje na inžinierii. Už na pohonoch, už na bezpečnostných systémoch, už na implementovaní a tak ďalej. Kúpil sa závod v Minsku. Od roku 2016 sa pristúpilo už k stavaniu. V roku 2015 sme začali budovať náš ekotechnopark na 37 hektár Marinej Górky, o tom som hovoril. A teraz sme tam postavili 6 druhov doprav, ktoré sú už ocertifikované. Čiže od roku 2017-2018 sme začali demonstrovať našu technológiu a robiť certifikačný proces. No a teraz, tento rok, rok 2020, je rokom implementácie. A čo som hovoril, spoločnosť vychodí na burzu, v júli spúšťame STO, Security Token Offering, ponuku tokenov, potom sa urobí IPO, Initial Public Offering, s našimi podielmi spoločnosť pôjde na burzu. A to bude potom dôležitý úsek. A tam vznikne veľká otázka. Budú naše akcie na burze rásť, alebo nebudú? No budú. A bude dostatok projektov. A to, že sa chystá podpísať pán Junický niekoľko veľmi významných projektov počas Expa v Dubaji v hodnote 50 miliard dolárov, to je fakt. Čiže tie projekty budú. Tak sa pripravme na to. Ako je možná spolupráca? No, tak ako v každej spoločnosti, ktorá niečo ponúka, aj v našej spoločnosti môžete mať otvorený bezplatne váš kabinet na internete, kde sú všetky informácie o našej spoločnosti, o technológii, o systéme práce a tak ďalej. Nestojí vás to nič, ani jeden, ani jedno euro, ani jeden dolár, máte to úplne zdarma. Spýtajte sa tých ľudí, ktorí vás dnes pozvali na prezentáciu. Samozrejme, sú u nás investičné možnosti od veľmi nízkych súm, 25 dolárov. Ale čo je dôležité, že v prípade úspešnej realizácie projektu, v čom 100% ja verím, každý z nás bude môcť získať dividendy z podielu na zisku z projektov spoločnosti. 20% zisku je vyčlenených na vyplatenie dividend spolumajiteľom, lebo my sme spolumajiteľia technológie. Keď som zainvestoval do technológie, som spolumajiteľom. Mám o tom doklad, mám certifikát a moja investícia bola urobená na základe konvertibilnej zmluvy, kde mám nejaké záruky. Kde je povedané, že ak nechcem byť spolumajiteľom technológie, a pomôžem spoločnosti v tomto štádiu. Po troch rokoch od mojej investície si môžem pýtať svoje investície späť, maximálne so 4% ročným úrokom. Čiže mám garanciu, že o svoje investície neprídem. A takúto garanciu vám nedá nikto, ani banka. Spoločnosť môže oznámiť, čo už aj urobila, odkúpenie akcií. V októbri 2018 bolo prvých 5000 investorov spoločnosti schopných predať svoje akcie až so ziskom až 10 násobok. 10 násobným ziskom.
Akcie sú váš majetok. Môžete ich predniesť na svoje deti, vnúčata ako dedičstvo. Aktuálna hodnota našich podielov v tejto predposlednej 14. etape je s diskontom takým priemerným 1:40, 1:35. Čo je to ten diskont? No ten diskont je momentálna zľava, ktorú získate, keď si zabezpečíte podiely spoločnosti. Hodnota, nominálna hodnota, s ktorou sa pôjde na burzu, je 1 dolár. A keď si tento 1 dolár, 1, vydelíte 35, tak vám vyjde nejaké číslo 0,33. To je reálna hodnota momentálne našich podielov. A teraz si predstavte investovanú sumu, napríklad 100 dolárov s týmto diskontom. V momente, keď spoločnosť pôjde na burzu s reálnou hodnotou 1 dolár, táto suma sa vám násobí na 3500 dolárov. A to nie je zlá investícia. Aktuálna hodnota akcií je oveľa nižšia ako ich nominálna hodnota, čo som teraz hovoril. V prípade rozhodnutia spoločnosti vstúpiť na burzu, môžete mať príležitosť predať svoje akcie. A toto je spôsob, ako ochránite hodnotu vášho kapitálu. Ochránite hodnotu vašich peňazí. Ja viem, že momentálne spustu spoločnosti robí webináre, robí školenia, robí náborové mítingy. Porozmýšľajte trošku. Kde dať svoje našporené peniaze? Kde ich investovať? A pokiaľ nemáte tie peniaze na investovanie, tak vás naučím, ako ich zarobiť za veľmi krátky čas. Tu som napísal link na dnešný webinár, ktorý sa bude konať o 20. hodine. Opíšte si ho, urobte si fotografiu, ja dám preč túto šipku, urobte si fotografiu s mobilom a všetkých vás pozývam. A teraz sa spojte s tými ľuďmi, ktorí ste tu dneska prvýkrát, ktorí ste ešte nie našimi spolupracovníkmi. Spojte sa s tými ľuďmi, ktorí vás pozvali na túto prezentáciu, na tento webinár. A zriaďte si bezplatne internetový kabinet, internetovú kanceláriu alebo office pre vás. Je to zdarma. A tam nájdete všetky informácie, ktoré potrebujete o našom projekte, o našej technológii. A prihláste sa večer na tento webinár, kde podrobne budem vysvetľovať systém spolupráce, kde podrobne predstavím náš projekt. Cieľom tohto polhodinového webináru nie je, aby som všetko podrobne vysvetlil, ale aby som vám ukázal cestu, aby som vám ukázal možnosť, aby som vám ukázal také svetlo za tunelom, že nie je potrebné sa strachovať. Je tu riešenie pre vás, pre vašich blízkych. Takéto webináre budem robiť každý útorok a každý štvrtok o 10. hodine. Pozvite svojich známych, priateľov. Pozvite už tých ľudí, ktorí ste predčasom oslovili. Lebo u veľa ľudí sa momentálne situácia rapídne zmenila. Pomôžte im. A každý útorok a každý štvrtok o 20. hodine náväzný webinár, kde, ako som hovoril, budem detaľnejšie vysvetľovať aj možnosti spolupráce a detaľnejšie pohovorím o technológii. Budem vás informovať s novými informáciami, nakoľko aj my vedenie spoločnosti zasadáme 2-3 krát týždeň. Takže prajem vám dobré rozhodnutie, pozrite si informácie na internete o našej spoločnosti, o našom projekte. Prosím vás, pozerajte na oficiálnych stránkach. Nie rôzne tam diskutujúce skupinky, ktoré diskutujú medzi sebou a to sú ľudia na 99%, ktorí nikdy nevideli prezentáciu, nikdy sa nestretli s našou technológiou, nikdy nesedeli v našej technológii a nepreviesli sa. Takže ďakujem vám zatiaľ za pozornosť. Ako som hovoril, spojte sa s ľuďmi, ktorí vás pozvali na tento dnešný úvodný webinár. Dohodnite ďalšie kroky a čakám vás dnes večer
o 20. hodine s webinárom, kde vám podrobne ukážem všetky možnosti, ktoré naša spoločnosť ponúka. Majte sa dobre, chráňte sa, pripravujte sa na nové časy. Prajem všetko dobré.